Vítam vás späť na tomto úžasnom kanáli, pravidelnom. Dnešné video bude s témou, ktorú máte všetci najradšej, a to je nový bike. A možno ste si všimli v poslednom čase, že pridávam na storky furt, že predávam enduro, stále sa nepodarilo, ale tí, čo niečo predávate, asi viete, ako je na tom trh. Takže nepredáva sa, keby niekto chcel, stále k dispozícii. No a dneska si ukážeme, na čom budem tento rok jazdiť v lese. Do skvákania ideme sa pozrieť, dneska som na ňom prvýkrát, netuším, jak sa tu bude chovať, ale mám z toho dobrý pocit. Takže poďme sa na to pozrieť. No a je to oko. Chcem vám len povedať, že ak vás to zaujíma, tak sa prekliknite na kanál Oko Everywhere a tam pokračujeme a dozviete sa viac.